V útorok 13. septembra sa pred Mestským úradom konal tlačový briefing primátora Senice Martina Džačovského, kde oficiálne potvrdil svoju opätovnú kandidatúru na primátora mesta v nadchádzajúcich komunálnych voľbách a predstavil aj kandidátov na poslancov za svoj tým Senica. Milí Seničania, ďakujem, že sme uplynulé 4 roky mohli spolu potiahnuť za trpezlivosť, spoluprácu, ale aj ochotu priložiť ruku k dielu. O funkciu primátora som sa prvý raz uchádzal, keď som bol presvedčený, že túto funkciu zvládnem. Po 4 rokoch skúseností už viem, že táto pozícia je zložitá, avšak som na ňu plne pripravený. Zodpovednosť a kontinuita je to, čo nás v následujúcich ťažkých rokoch, kedy máme zdražovanie, infláciu, bude čakať a preto istota v pozícii primátora bude pre mesto veľmi dôležitá. Ako vidíte, tak ako pred 4 rokmi, ani teraz tu nestojím sám, ale je za mnou veľa ľudí, ktorí sú ochotní obetovať svoj voľný čas a poskytnúť svoju odbornú skúsenosť k tomu, aby sme sa v meste Senica mali lepšie. Ako jediný sme postavili kandidáta v každom volebnom obvode, čo je dôkaz toho, že ani mestské časti nám nie sú ľahostajné a ich požiadavky takisto nám nie sú ľahostajné. Ja verím, že títo kandidáti dostanú dôveru vás, voličov celej Senice a spoločne takto naplníme náš budúci volebný program. Celý záznam tlačovej konferencie nájdete na našom YouTube kanáli.